Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Miro Kern a mojim dnešným hostom je minister obrany Jaroslav Naď Olano. Pán minister, vítam vás v štúdiu Deníka N. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi rád som prišiel. Téma je taká celkom jasná. V piatok sme uverejnili text, v ktorom sme ukázali, že sa zo Slovenska do Ruska vozia súčiastky, časti strojov a dokonca celé linky, ktoré pomáhajú Rusku pri vojne na Ukrajine. Pokiaľ by som to stručne zhrnul, naši colníci povolujú export ložísk alebo strojov na výrobu pneumatík. Do Iránu sme dokonca dovolili vyviezť motor pre športové lietadlo, aký by mohol byť použitý v iránskych dronoch, ktoré ničia ukrajinskú civilnú infraštruktúru. Našli sme zároveň jasné prepojenia medzi importérmi a výrobcami ťažkej ruskej vojenskej techniky, takže nie je pochyb, že aj slovenské výrobky a technológie sú jej súčasťou. Pán minister, vedeli ste o tom, že sa do Ruska vyvážajú takéto veci? No, vedel som o tom, že naozaj e, celý svet vyváža do Ruska e, množstvo civilných komponentov, ktoré nespadajú ani do e, vojenského materiálu a ani do materiálu dvojakého e, použitia. A tým pádom sú obchodovateľné. a tým pádom sa tieto veci e, voľne predávajú do rôznych krajín sveta vrátanie Iránu a Ruska. A môžem vám úprimne povedať, že som si teda nechal doložiť, uh, uh, koľko takéhoto materiálu z koľkých krajín ide a Slovenská republika ani náhodou sa nepribližuje ani k okolitým krajinám v tom množstve. Uh, okolité krajiny vyvážajú takéhoto materiálu. A to nie len okolité, ale aj ďalšie krajiny, veľké krajiny, Nemecko, Švédsko, Taliansko, Japonsko, Spojené štáty. Oveľa, oveľa viac ako Slovenská republika. A o tom, že sa to vozí do Slovenska, že ide o takéto veci, ste vedeli? No, viete, máte dve možnosti, Bude, alebo tri. Buď ten materiál, ktorý vyvážate, je vojenský materiál, na ktorý v prípade Ruska a Iránu sú uvalené sankcie a kdekoľvek inde chcete vyváža vyvážať, musíte mať na to licenciu. Potom máte materiál dvojakého použitia a aj na ten potrebujete mať povolenie. Zoznam materiálu, ktorý podlieha licenciám ako vojenský materiál alebo materiál dvojakého použitia sa pravidelne updateuje zo strany Európskej únie. To nie je náš zoznam, to je zoznam EÚ. My sme v spoločnom hospodárskom priestore. Napríklad ložiska teraz sa dostali na zoznam dvojitého použitia, ak si správne spomínam, začiatkom Kompletne. oktobra. Mm. Dovtedy jednoducho mohol byť ten materiál by, uh, uh, vyvážaný To nie je vý... úplne pravda. To nie... Keď mi necháte dokončiť, tak presne. poviem. S výnimkou presne určených materiálov, ktoré boli definované presným kódom. To znamená, niektoré ložiska nemohli byť, lebo mali presný kód a podľa informácií, ktoré ja v tomto momente mám, s týmto kódom nebolo vyvezený žiaden materiál zo Slovenskej republiky. To znamená, my sme minimálne, v zľadiska procesu, neporušili žiadnu sankciu, žiadne žiaden nejaké, nejaké normy, ani nič podobné. Ak sa stala situácia, čisto teoreticky, a ja v tomto momente nemám dôkaz o tom, že by sa to udialo, ale ak sa stala situácia, že bol materiál, ktorý bol vlastne na zozname, povedzme, dvojakého použitia vyvezený, tak bol deklarovaný pod iným kódom. To znamená, že firma, ktorá ho vyvážala, v tom prípade, porušila zákon. A ak sa to stalo, tak treba tú firmu naozaj zásadným spôsobom potrestať. Alebo ešte mohla nastať situácia, že e, finančná správa, nejaký konkrétny človek tam zlyhal, lebo to buď neskontroloval, alebo, alebo to skontroloval a zámerne to pustil. Aj v tom prípade treba e, toho konkrétneho človeka e, potrestať. Ale systémovo sme neurobili problém a opak e, je pravdou, vyvážame oveľa menej takéhoto materiálu ako iné krajiny. Čiže ak o nás niekto hovorí, že sme bezpečnostnou dierou, alebo že sme hambou, alebo že to je mega škandál, tak ja tvrdím, že na Slovensku sa v menšom meradle deje to, čo sa deje všade vo svete. A my by sme nemali sami seba cepovať, lebo nie sme fér voči našej krajine. Mali by sme sa cepovať, lebo tieto veci skončili naozaj vo vojenských fabrikách a vo vojenských výrobkoch. Vy hovoríte o tom, že sú, to, že sú tu presne definované tovary dvojitého použitia. Čo to vlastne je, keď nie dvojité použitie, keď tam vyvezieme ležiska, ktoré skončia v nejakých vodných pumpách, olových pumpách vojenských výrobkov? Rozumiem tomuto narratívu a logicky máte pravdu. nejaký materiál, ktorý sa vyvezie, vyvezie, aj keď úplne s iným účelom pôvodne, nakoniec skončí vo vojenskom nejakom zariadení Ruskej federácie. Ale napríklad čipy Spojených štátov amerických končia v dronoch Iránu. Znamená to, že Spojené štáty americké podporujú iránsky vojenský priemysel? Nie, Neznamená. Znamená to to, že podľa všetkého, že z Ameriky sa nevyviezli, ale bol to nejaký reexport. To není dobre porovnávať. Toto je priamy no, vývoz to, zo Slovenska do Ruska. Nie je to reexport, nie je to reexport, pán re orátor, lebo Problém je v tom, že veľakrát viete použiť konkrétne súčiastky z jedného materiálu, ktorý sa priamo vyváža do krajiny na úplne e, iný účel, keď sa ten materiál rozoberie v tej krajine, kde bol e, odoslaný. Poviem to veľmi úprimne, ako som to dnes povedal aj v inej relácii. E, eviduje medzinárodné spoločenstvo to, že sa rozoberajú napríklad odsávače materského mlieka, v ktorých, v ktorých sú čipy, a tieto čipy sú následne využiteľné v dronoch, čiže ten materiál sa rozoberie, a tie čipy sa využijú inde. Takisto ako sa to ložisko, ktoré dodáme, využije inde, ako bolo pôvodne určené. Čiže ja vám to hovorím veľmi úprimne, môžeme autá rozobrať na súčiastky, a tie čipy potom z auta, lebo napríklad, som sa dočítal teda aj vo vašom článku, ale následne aj v rôznych vyjadreniach opozičných politikov, že napríklad celé motory sa vyvážajú na, do Ruska, áno. Napríklad jedna automobilka, ktorá robí na Slovensku, vyváža celé motory, motory na Slovensku vyrobené do Ruskej federácie. No a tie motory samozrejme môžete zobrať a dať ich do tanku alebo dať ich do nejakého vojenského zariadenia, no je to porušenie embarga nie je, je to porušenie Dualius nie je, jednoducho je to medzinárodný obchod. Ak sa zhodneme na tom, ako Európska únia, ak sa na tom zhodneme, a ja som za, je to komplikácia. Ale keď sa zhodneme, že akékoľvek technologické zariadenia vyvážané do Ruska alebo do Iránu budú dualius alebo teda na dvojaké použitie a bude potrebné na to licenciu, ale to musí sa týkať celej celé Európskej únie, poťažme medzinárodnej obchodnej organizácie, tak, tak v tom prípade som za a robme to a tým pádom zamedzíme takýmto veciam. Ale aby sme to robili iba my a sami seba cepovali za to, čo robia všetci ostatní, to nie je úplne fér, lebo to nie je fér voči našim firmám prioritne. K tomu sa ešte dostaneme k tomu riešeniu. Vy ste použili ten príklad odsávaček mlieka. To podľa mňa nie je akože dobré porovnanie toho, o čom sme písali, čo sme zistili, lebo my sme našli, že sme tam dovolili vyviezť výrobnú linku do fabriky, ktorá priamo vyrába pneumatiky do ruských vojenských vozidiel. To ale, nie je odsávačka ale nielen, mlieka. Ale nie len mm. Pankern? Tá fábrika vyrába aj pneumatiky do civilných, okay. do civilných doby. Vyrába a ja vám? pneumatiky, ktoré sa volajú, že Kama, a ja vám. Áno, kama aj. ural a sú určené priamo do, do vozidel Ural, ktoré brazdia teda polia Banker. Ukrajiny. Uh, principiálne, mňa neteší, že takáto vec sa udeje. Ale to môžete vy ako novinár uh, povedať, že vás to neteší a že by sa s tým niečo malo robiť. Ale my môžeme robiť len to, čo nám zákon umožňuje. A zákon nám neumožňuje zakázať niekomu vyvážať veci, ktoré nie sú na žiadnom sankčnom zozname a nie sú ani na zozname Dualius, dvojakého použitia Európskej únie. Tým pádom my nemôžeme tej firme zakázať to vyviesť. Navyše, ten materiál, tá linka bola vyviezená niekedy začiatkom roka do Ruska a každý človek, ktorý vie, ako funguje biznis, vie, že muselo trvať niekoľko mesiacov, možno pol roka, možno aj rok pred tým, ako bola tá objednávka urobená, dávno pred vojnou, a tým pádom jednoducho sa dochádzalo, dochádzalo sa v nejakom biznisovom pláne, akékoľvek sankcie, sankcie mimochodom sú platné od momentu e, schválenia tej sankcie na podpis kontraktov, to znamená, zo čo už bolo podpísané v minulosti sa, sa dôjde, e, čiže nič sme tým neporušili e, a navyše ani len na samotné pneumatiky nie je e, zákaz vývozu, nie sú sankcie, čiže dneska medzinárodné spoločnosti, ktoré vyrábajú pneumatiky, môžu do Ruska vyvážať pneumatiky, koľko len chcú prečo my teraz sa cepujeme za to, že sme linku, ktorá môže a nemusí byť teoreticky využitá na to, aby sa vyrábali nejaké pneumatiky, ktoré môžu ísť na, do, do vojenského materiálu. Prečo by sme mali teraz ako, sa vrácať k tomu, čo sa stalo niekedy v marci, ak sa nemýlim, kedy bola tá linka vyvezená doslova pár dní po začiatku vojny. Prečo by sme teraz mali za to cepovať? Pokiaľ nebude tá linka na zozname Dualius Európskej únie, tak dovtedy môžu tú linku vyváža tie firmy koľko len chcú. Dobre, dohodnime sa, však pri ďalšej, ďalšom update toho sankčného zoznamu tam môžeme zaradiť, teda nie sankčného, pardon, ale toho dualius zoznamu zo strany Európskej únie, tam môžeme zaradiť akékoľvek iné zariadenia. Je to vždy na základe žiadosti členských krajín urobené, ten, ten update toho zoznamu. No a, a v tom prípade tam vydávať nebudú, alebo na základe licencie, ale dovtedy to môžu robiť. Žiaľ, či sa mi to páči, alebo nie, firmy jednoducho robia biznis, firmy robia biznis v súlade so zákonom, no a v tom prípade jednoducho my do toho nemáme akým spôsobom e, vstupovať. A keby sme do toho aj chceli vstúpiť, posledná veta, e, keby sme do toho aj chceli vstúpiť a povedzme, že na silu alebo aj dohodou s tou firmou, povieme, nedávajte to tam, no tak v tom prípade ich nahradí niekto iný z iných štátov, e, pretože ten biznis prebieha e, bez problémov aj, aj, konkurencia aj v rámci Európskej únie a u nás naozaj klesol výrazným spôsobom dovoz, e, pardon, vývoz veci do Ruskej federácie napríklad v tomto roku kdežto v niektorých krajinách západnej Európy výrazne stúpol, lebo ich komodity, ktoré oni vyvážajú, sú menej zasiahnuté sankčnými limitmi ako naše. To je, to je fakt. Vy hovoríte, že to je zákonné a že vlastne štát s tým nemôže nič robiť, lebo môže konať iba to, mu dovoluje zákon. Ja hovorím, že to je nemorálne a myslím si aj, že štát by nemal byť takýto rigidný a fungovať iba podľa nejakých stanovených ako škatuliek, ako existujú tu napríklad aj nejaké neformálne pôsobenie štátu na firmy, aby takýto tovar do Ruska nevyvážali. Napríklad e, mohol by štát alebo nejaký štátny úradník e, poslať odkaz, že štát zverejní zoznam firiem, ktoré vyvážajú takýto tovar do Ruska, ktorý končí v zbrojovkách, alebo by napríklad mohol štát e, povedať, že na štátnych či armádnych zákazkách môžu... Môžu spolupracovať len s firmami, ktoré sú morálne čisté, nevozia tam veci, ktoré končia vo vojenskom materiáli, alebo by napríklad e, takéto firmy nemuseli dostávať previerky priemyselnej bezpečnosti, pokiaľ obchodujú s Ruskom? No, e, tú poslednú časť e, odmietam, lebo sú iné dôvody na udelenie alebo neudelenie... E, e bezpečnostné preverky a v prípade, ak firma postupuje za so zákonom, tak jej nemôžete neudeliť bezpečnostnú preverku. Čo sa týka neformálnej konzultácie, tá prebieha. Samozrejme, že prebieha medzi štátom a a firmami, ale je to v podstate na dobrej viere a na chcení alebo nechcení tej spoločnosti, či takýto biznis urobí alebo neurobí, pokiaľ je to v súľade s zákonom, môže to urobiť. No a to prvé, čo ste povedali, že nemáme byť rigidní, no my musíme byť rigidní, lebo žiaľ Bohu, alebo nie žiaľ Bohu, to je základ alfa a omega právneho systému, že štátne organizácie robia len to, čo im, štát, čo im zákon povoluje. Uh, Oseň no, kdežto... hovoríte, že, že, že neformálne robia niečo iné. Áno, neformálne, áno, ale tam nemáte, tam nemáte žiadnu inú možnosť len neformálne komunikovať s tými firmami. My to robíme. Veľakrát dokonca aj v prípade vojenského materiálu, aj keď to smeruje povedzme do... lebo v prípade vojenského materiálu my presne vieme, aj vojenské spravodajstvo aj ministerstvo obrany do toho zapojené. Čiže my presne vieme, že odkiaľ to ide, kde to ide a kde to končí. A vtedy, aj keď je to súľať o zákonu, tak to môžeme alebo nemus, nemusíme na to upozorniť jednotlivé firmy a robíme to. A, a funguje to. Čiže my neformálne komunikujeme. Lenže to je práve o tom, že vy neviete, keď je to voľný obchod, kde to reálne končí a, a kto je reálnym konečným užívateľom. Sme to udívatelem. zistili celkom ľahko. My. No, vy späť... máte iné, iné služby na to. Lenže konečný. aj vy ste, lenže vy ste zistili uh, len to prepojenie teoretické, že tejto firme sa to dáva a tá má nejaké obchody s tou firmou. A stačí, in... že to vozíme akože uh, priamo firme. My sme tu mali taký uh, príklad, že Hetfieldová oceľ, to znamená, že povolili sme vyviesť časti strojov na triedenie nerastných súrovín z liatiny alebo liatej ocele firme Hetfield Group z nižného tagilu a Hetfieldová oceľ je ocel, ktorá sa dáva do tankových pásov a shodou hodou v tom meste nižný tagil je Uralvagon, čo je najväčší výrobca tankov ruských. Veď to... to, to si vie dohľadať v podstate každý, pokiaľ má taký zoznam, ako máme my, a vaše služby majú teda úplne inú úroveň, než ešte raz. jeden laptop náš. Ešte, <laughs> vy to akože zjednodušujete, ale ešte raz, pán Kern. Základ je ten, že tie firmy buď porušujú zákon, alebo neporušujú, alebo existujú, alebo neexistuje podozrenie na to, že porušujú. Ak neporušujú zákon, z akého dôvodu my sme my uh, chodili kontrolovať, kde ktoré firmy robia, uh, aké obchody. To, to dokonca by som povedal, že by mohlo byť až zneužívanie spravodajských služieb keby sme zistili, že došlo k porušeniu zákona, že by bol nejaký problém, v tom prípade je to alfa-omega činnosti, že to rieši policia, spravodajské služby a tak ďalej. Ale v prípade, že niekto obchoduje s Iránom 17 rokov a za 17 rokov dodali ja neviem, 15 lietadiel či koľko skladačiek do Iránu a zrazu sa objaví jeden motor v jednom drone a ani sa nevie reálne, že či to je alebo nie je z tej firmy, tak, tak to by bolo, čo to je, ideme teraz všetkých. Všetkých podnikateľov ideme hneď na prvú, akože považovať za, za tých zlých a kontrolovať ich každý jeden krok s právneckými službami. To asi nie. nie ale Určite by ste prišli na také prepojenie ako my. A keď hovoríte, že viete fungovať aj neformálne, mňa napadol celkom taký, už som to tu povedal, celkom taký rozumný spôsob, ako tie firmy... Uh, reputačne ich uviezť na Ale pravú na to, mieru. Ne, A, mňa mňa napadol presne tento typ, že, že, že prečo ministerstvo obrany alebo ministerstvo hospodárstva nezverejní o zoznam firiem, ktoré dodávajú komponenty Na základe čo? Na, No na na základe základe vašich informácií spravodajských... Ale povesti mi, na základe čoho ja môžem zoznať ako štátna organizácia Uh, urobiť zoznam firiem a zverejniť zoznam firiem, ktoré obchodujú s akýmkoľvek štátom. Ja to nemôžem urobiť, však to zo zákona nemôžem urobiť. Uh, to na, čo ja, vám to zakazuje? Však to, čo by ste tým... ktorý zákon mi to dovoluje, aby som to spravil. To je otázka pre štátnu organizáciu. Nie, že čo mi to zakazuje. Vám to nezakazuje nič. Vy môžete robiť to, čo vám zákon nezakazuje. Ale ja môžem robiť len to, čo mi zákon povoluje. Na základe ktorého zákona ja môžem zverejniť takýto zoznam. Na základe žiadneho. Jednoducho, toto nie je možné. Uh, my, ale ja a ja som to aj pochválil viackrát, a znova to chválim, mne sa páči tá investigácia, ktorú do toho dávate. A vôbec to nemám voči vám za zlé, alebo lebo vám ide o dobrú vec. Ja s vami súhlasím s podstatou tej veci, aby ten materiál tam jednoducho nekončil. A ja vám môžem povedať, že my vždy, keď prídeme na akékoľvek prepojenie, či sa to týka takého alebo onakého materiálu, keď na to prídeme, a to teraz hovorím za vojenské spravodajstvo, ale môžem to hovoriť určite s čistým svedomím aj za SISKu, aj, za, aj za finančnú správu, aj za hospodárstvo, Jednoducho my komunikujeme s tými firmami neformálne, stretneme sa s nimi, povieme im, toto nerobte, toto je to riziko a v je väčšine prípadov oni rešpektujú to, čo im povieme. Neformálne. Ale formálne oni nepáchajú žiadny trestný čin, čiže oni to reálne robiť môžu. A tie neformálne rozhovory prebiehali s tými firmami, ktorými sme uvádzali a s tými prípadmi? Teraz by som špekuloval. Ja ne? si nemyslím, že by, že by s tými konkrétnymi pár príkladmi, ktoré ste povedali, že by prebiehali. Ale vo väčšine tých vecí, ktoré som aj Uh, videl aj v tom vašom článku, aj v ďalších dokumentoch, uh, to, sú, to sú veľké medzinárodné, nadnárodné spoločnosti, ktoré na Slovensku majú výrobu a vyrábajú materiály, ktoré idú ďalej zo Slovenska v rámci bežného obchodu. Hovorím, veľká automobilka, videl som na tom zozname, alebo veľká logistická spoločnosť, alebo strojárenské spoločnosti zo západnej Európy, ktoré u nás majú výrobu a posúvajú to ďalej do Ruska. To jednoducho, oni by si sami aj kvôli svojmu renome nedovolili porušiť akýkoľvek zákon alebo akékoľvek nariadenie Európskej únie. Vráťme sa k tomu posudzovaniu toho tovaru dvojitého použitia. Máme tu taký prípad z Česka. V Česku vypýtali sme sa teda od Českého ministerstva prúmyslu, že koľko posudzovali takýchto vývozov, to bolo ročne okolo 550. U nás to bolo za minulý rok 4 krát. Prečo je to takýto rozdiel? Sám neviem, toto je veľmi dobrá otázka. Ja som to aj v rámci toho, tej požiadavky, aby sme spracovali analýzu, k tomuto, teda tú otázku položil. Aj v finančnej správe sme ju položili, aj v ministerstvu hospodárstva. Ja si myslím, že čo vieme reálne je to, že z Českej republiky ide do Ruskej federácie 10, 15 až 20 krát viac materiálov, ako ide do Slovenskej republiky. To je jedna vec. Čiže tam to môže byť nejaký rozdiel. To by bolo stokrát, keby sme to počítali. Veď nejdeci... hovorím, že tam môže byť nejaký rozdiel. A druhý rozdiel, ktorý sme identifikovali, je v systéme colnom. My ho máme plne automatizovaný. To znamená, uh, slovenský uh, podnikateľ, keď chce vyvážať nejaký materiál, tak musí uh, do informačného systému finančnej správy, inak do toho má vstup len finančná správa, do toho nemajú ani správodajské služby, uh, iba nejaké výstupy z toho dostávame veľmi <kým> limitované, ale... A to je, je chyba ináč, je ne? zakon... To neviem, či je chyba, to neviem, či je chyba, pretože to sú veľakrát naozaj to sú zmluvy, hej, ktoré uzatvárajú, lebo do toho systému musia nahrať aj zmluvy, ktoré majú tá, ten slovenský subjekt so zahraničným, tak asi tam je aj vzhľadom na nejaké obchodné je limitovaný počet príjemcov, ale to nechcem špekulovať, či je to chyba, to je skôr možno otázka na ministerstvo hospodárstva, či budú chcú mať alebo nechcú mať viac informácií. Uh, ale čo chcem povedať je to, že ten systém náš je plne automatizovaný, to znamená ten systém vyhodnocuje rizikové uh, operácie, teoreticky, ktoré treba skontrolovať a to by malo byť iné, ako je to v prípade Českej republiky. Čiže v našom prípade je to ako keby menej roboty, lebo tam je viac, väč, lepší informačný systém. Ale opakujem, toto je vec, ktoré sa pýtajte prosím vás finančné správy alebo ministerstva hospodárstva, lebo do toho ani ako minister obrany nemám žiaden vstup, len nejaké výstupy som dostal od, od kolegov, že asi akým spôsobom to funguje. Ale áno, ten rozdiel je enormný, to súhlasím. Čo ale môžem povedať je to, že v prípade toho, keď my vyvážame akýkoľvek materiál ako rezort obrany, tak je to veľmi, niekedy až príliš kontrolované zo strany finančnej správy. Ja, ja naopak by som možno aj som tak komunikoval s riaditeľom finančnej správy, že nech radšej šetria kapacity na kontrolu štátnych organizácií a nech ich viac dajú na kontrolu súkromných spoločností. Lebo vychádzame z toho, že štát by asi nemal podvázačak. Takže. Vy ste poverili vojenské spravodajstvo pozverenie nášho článku. Nech preverí, či, je to, či to boli naozaj nejaké zakázané, zakázané predaje, porušenie zákona. A čo vlastne to spravodajstvo zistilo? Našli ešte viac prípadov exportov do Ruska, ktoré končia vojenskej technike? No, zatiaľ som nedostal finálnu verziu tej správy, dostal som nejaké prvé výstupy, čiže nechcem špekulovať. V podstate vám hovorím to, čo vám povedať môžem, aj keď tá správa bude na 99,9% utajovaná, čiže ťažko sa mi bude zajtra aj na tom výbore hovoriť, neviem v akom bude teda režime, či bude utajovaný alebo otvorený, lebo zajtra je teda ten výbor, ktorý zvolal finančný výbor a výbor pre na bezpečnosť tejto téme. Takže niečo tam povieme, ale nemám... Ako tí, toho materiálu sa vyváža akože, stovky, e, dokonca tisíce, ale mnoho sú čiže, to aj potraviny a tak ďalej, čiže takéto relevantné sú stovky. A e, zatiaľ ten záver je taký, že sme neprišli na to, že by bolo porušené e, akákoľvek legislatíva, akékoľvek právo v tomto smysle e, z hľadiska systémovosti. Ale nevieme vylúčiť to, že mohli niektoré firmy podvádzať. To sa mohlo udiať ale na to nemáme dôkaz, aby sme toto tvrdili. Lebo aj keď ten materiál na konci dňa, povedzme, čisto teoreticky vyslovene si to predstavme v fiktívnu situáciu, že nejaká firma na Slovensku podvedie v tej celnej deklarácii a uvedie tam iný kód a v podstate vyváža zakázaný materiál, a povedzme, že sa im to podarí, teda aj teda podvedú, aj to neprejde, že, že, sa to nedozvedia v, pravdajské, v pravdajské služby, aj že to prejde cez kontrolu finančnej správy, či už tým, že nie sú skontrolovaní, alebo tým, že majú povedzme nejakého skorumpovaného colníka, čisto fiktívna situácia. No, tak potom ten materiál sa dostane do Ruska, ale vy potom spätne neviete dohorať, či Nože ten materiál kráve, je pôvodne slovenský. Krabica odišla, ešte ani nevieme skontrolovať, či to nebolo zadané do in, iným kódom áno, do toho systému. Áno, čisto teoreticky, ale opakujem, to by muselo prísť k opakovanému porušeniu zákona u, u mm -hmm. rôznych subjektov a ja to považujem za veľmi nepravdepodobné, neviem to vyručiť. môžem povedať to, že také pokusy boli a že sme im dokázali zabrániť vo viacerých prípadoch. Môžem, teda, môžem tiež povedať to, že v niektorých prípadoch my sme zakázali nejaký materiál vyviesť, ktorý potom zahraničné pobočky tej istej spoločnosti vyviezli z inej krajiny Európskej únie, do Ruska bez problémov. Aj na to sme prišli. O aké položky išlo? Nemusíte menovať, ide o, o to, že či išlo o ložiska, o stroje. Išlo o, áno, išlo o strojárenskú výrobu. Mm -hmm. Čiže, uh, jednoducho, to je, je to komplexná vec, a je to komplexná vec, ktorá sa týka celej Európskej únie naozaj, a celého sveta uh, slobodného, tak toto poviem. Uh, ale áno, čisto teoreticky by mohlo dôjsť takémuto, akože, uh, podľa by som, po, po, po rôznych porušení zákona alebo nedbanlivosti, ale je to veľmi nepravdepodobné, aby to bolo v nejakom masovom meradle. Mm -hmm. A čo vlastne by sme mali urobiť, aby to nepokračovalo? Lebo sám hovoríte, že není dobré, keď naše súčiastky končia vo vojenskej technike Ruska. Áno, no tak sú možnosti, povedal by som, celoeurópske. A to je možno ešte viac rozšíriť ten zoznam sankcionálneho materiálu a materiálu dvojakého použitia, ktorý teda bude platný pre všetky krajiny to je na európskej úrovni, alebo teda zaviesť komplet, povedal by som, že stanovenie, že každý materiál, povedzme, nepotravinového charakteru je automaticky materiálom potenciálne do, do akého použitia a musí byť licencovaný. Aj to je možné, len si predstavme ten objem, to je bola obrovská, obrovská záťaž pre medzinárodný obchod, Stálo by to za to možno? Asi ako hovorím, morálne vám rozumiem a morálne ja tiež poviem, že stálo by to za to, ale tiež sa na to pozerám z praktického hľadiska a asi by to spôsobalo obrovské medzinárodné obchodné problémy, asi áno. No a, a, a potom je tam národná možnosť a tá národná možnosť by možno bola v tom, že by sme e, výrazným spôsobom navýšili počet colníkov, colných úradníkov, ktorí realizujú kontroly. Lebo viete, realita je taká, že... Ale, ale možno nie len, viete, lebo ten problém nie je len v tých celníkoch. Ja si myslím, že ten problém je v tom, že napríklad ministerstvo hospodárstva hlási že my vôbec netušíme, čo tí colníci vyvážajú. My vôbec nemáme prepojené databázy. No, Takže viete, možno, že oni majú nejaký systém všelikých alertov, ktoré ich upozornia na to, že pozor, toto je rizikový tovar. Keby to píplo v úvodzovkách, akože niekomu na ministerstve hospodárstva, tak to môže začať ten proces preverovania, môže začať odhalovať, či to není je zatajný tovar dvorkého použitia, môže upozorniť toto, tajné služby. Toto asi, nie je úloha, toto asi nie je úloha kontrolovať, nie je úloha ministerstva hospodárstva. Ja nechcem tu hovoriť za nich. Uh, ich úloha je tvoriť smernice, nariadenia a legislatívu na to, aby sa uh, najmä dvojité použitie, ale aj uh, vojenské obchodovanie, aby bolo uh, striktné. A tie, tie naše návrhy zákonov, alebo tá, naš, tá naša legislatíva musí byť v súlade s uh, európskym uh, spoločným trhom. To znamená, tam bude nejaká spoločná smernica Európskej únie, uh, aký komunitér, ako sme ho prijímali, volá kedy, že jednoducho tá legislatíva musí byť rovnaká. Ak je pravda, že ministerstvo hospodárstva, uh, povedzme ja neviem, dlhodobo alebo aspoň niekoľko rokov evidovalo problém. Ja ako minister obrany môžem povedať, že som nikdy takúto požiadavku zo strany ministerstva hospodárstva ani na bezpečnostnej rade, ani na vláde, ani nikde inde nezachytil, že by to chceli nejako systémovo riešiť. Čiže ja môžem povedať, že som zo strany ministerstva hospodárstva takúto iniciatívu nevidel. Druhá vec je tá, že či má byť prepojená databáza medzi finančnou správou a ministerstvom hospodárstva, no ja neviem. Ja neviem. Toto nie je vec, ktorou by som sa ja mal zaoberať. Ja si myslím, že na kontrolu tu je kriminálny úrad finančnej správy a finančná správa ako taká a celný úrad a asi nie je ministerstvo hospodárstva. Či má ministerstvo, či má finančná správa dostatok kontrolorov, je otázka na nich. Ja si myslím, že pri tom množstve tovaru, a pri tom zväčšovanom sa množstve sankcionovaného tovaru alebo dvojakého použitia asi by potrebovali viac ľudí, aby to mohli kontrolovať. Lebo mať predstavu, že každý jeden kus materiálu sa skontroluje je naivné. To sa nerobí nikde na svete. Čiže je to možné, že áno, že navýšiť počet úradníkov na finančnej správe, áno, to môže pomôcť. Možno, že to prepojenie tých systémov, ale to nechám na nich, či to potrebujú alebo nepotrebujú a či to je možné alebo nemožné. Uh, možno nejaká krížová kontrola, áno, že to nebude pípať len tomu uh, tej finančnej správe, ale možno policii uh, alebo niekomu. To je možné, že, ale ja neviem, a do akej miery je to uh, systémové, alebo do akej miery je to štandardne v iných krajinách EÚ, a či to nie je náhodou stanovené úniu, ako to má preberať. Toto nie je úloha pre ministra obrany, ale budeme sa o tom baviť, uh, akým spôsobom to urobiť, ale ja si myslím, že... Naozaj, napriek tomu, že chápem morálny aspekt toho, čo hovoríte, ja si myslím, že robíme z toho väčší problém, ako to v skutočnosti je. By ste hovorili o tie možnosti, že čo sa s tým dá robiť. Mňa napadla ešte jedna. Keď si teda nevieme poradiť s tým, že výrobky nielen naše, ale aj výrobky z iných krajín z Európskej únie končia v ruských zbraniach, nebolo by cestou zakázať úplne export do Ruska s výnimkou potravín, nejakých medicínskych výrobkov a tak ďalej? Ľahšie sa to hovorí, ako sa to realizuje. Myslím si, Uh, Rusko je stále veľkým obchodným partnerom mnohých krajín. Slovenska ani tak veľmi nie. Ale mnohých krajín, ktoré... Uh, to bolo aj medializované napríklad, že Belgicko veľmi málo sa pripája k nejakým sankciám a tak ďalej, že na, naopak narastá ich export a tak ďalej. Mnohé krajiny s Ruskom obchodujú vo veľkom. V končnom dôsledku aj my stále s tými obchodujeme z hľadiska uh, energetických súrovín a tak ďalej. Čiže ľahšie sa o tom hovorí a ľahšie sa dáva také akože striktné stanoviska, ako sa to reálne v praxi zrealiz zrealizuje. E, robme všetko preto, aby naozaj naše materiály nemohli skončiť v zbranových systémoch Ruskej federácie. Robme všetko preto. Ja tiež apelujem na tie firmy aj, aj, tak, aj tu, aj v tejto relácii, ale aj tak všeobecne, že, že prosím vyberajte si, či budete mať naozaj obchodných partnerov v Rusku v dnešnej situácii, alebo, alebo v Iráne, alebo v Číne a, a tak ďalej. Jednoducho tá. Uh, tie limity, uh, aj také morálne, ale aj, uh, aj tie reálne v praxi, tam existujú. No ale pokiaľ niekto, ako napríklad tá prievická firma, má 17 rokov nejakú spoluprácu so, so súkromnou spoločnosťou v Iráne a dodalo tam pár lietadiel, uh, komplet urobených u nás v skladačkách, tak asi by sme ju za to nemali veľmi cepovať, si myslím. Inak, to upozornenie, že vyzývate firmy, že či je dobré, či obchodujú v Rusku alebo s, a, s Ruskom alebo s Iránom, keby ste tam k tomu dodali, že, že si vyberte, že... Či budete obchodovať s Ruskom alebo s Iránom, alebo budete mať dobrý imič na Slovensku? To, keby ste tam pridali, to by možno ešte pomohlo. No, je úplne zrejme, že rezort dobraný je špecifická vec. A my, samozrejme, si našich partnerov obchodných traktorov, teda, ktorí nám dávajú nejaké služby alebo tovary, veľmi dôkladne kontrolujeme a vyberáme. Ale faktom je tiež to, že máte nejaký zákon o verejnom obstarávaní, ktorý vám jednoducho neumožňuje eliminovať nejaké spoločnosti len kvôli tomu, že tam niekde v predstavenstve alebo v dozornej rade sedí niekto, kto je osoba, kto je ako nepriateľná, povedal by som aj možno z hľadiska minulosti, ale zákon nám neumožňuje takéto firmy eliminovať. Potom sa nám stáva naozaj, že niektoré súťaže, ktoré aj u nás prebehneme, prebehnú, vyhrajú spoločnosti, kde nám potom novinári napíšu, no ale v tej spoločnosti je konateľ, ktorý bol v takej spoločnosti konateľom, no ale ja ho nemôžem na základe toho so súťaže jednoducho vyhodiť. Takže pokiaľ to nie je špecifická úzko bezpečnostne zameraná dodávka služieb alebo tovarov, tak jednoducho my robíme verejné súťaže a tam tí ľudia môžu vyhrať, či dodávajú do Iránu alebo nedodávajú. Ešte sa vrátim naposledy vlastne k tým exportom. Ozvali sa vám kvôli ním zahraniční kolegové, zahraniční partnery alebo niekto z Ukrajiny? Ukrajinský veľvyslanec nikto? nikto? Absolútne nikto, pán Kerner. Ja som teraz zachytil niekoľko vyjadrení aj opozičných politikov o tom, ako údajne túto tému mali s tajnými službami na Slovensku uh, otvárať zahraničné tajné služby, môžem potvrdiť, že minimálne za vojenské spravodajstvo absolútne nikto uh, túto vec neriešil, ani povedzme to s nami neriešila ani finančná správa, ani ministerstvo hospodárstva, že by takýto problém bol. Čo ale môžem potvrdiť je to, že pred asi mesiacom uh, prebehla porada za účasti na, uh, organizovaná zo strany uh, KUFS, mm -hmm čiže dávno pred zverejnením týchto vecí, kde práve v súvislosti s tým, že prebiehajú rôzne teda obchodné, ale aj medzinárodné dohody s Ukrajinou a, a, vôbec medzinárodného spoločenstva dnes s vývozom aj vojenského materiálu, takže bolo dobre koordinovať aktivity, čiže KUVS zorganizoval medzinárodné slovensko-české stretnutie aj z služieb na tému obchodovania s vojenským materiálom a z Dualius čiže dávno predtým, čiže zjavne sa tou problematikou zaoberajú, ale určite nás nikto nekontaktoval, a to si môžete byť istí, lebo my tu spolupracujeme veľmi dobrú z hľadiska vojenského spravodajstva so zahraničnými službami, že keby to bol problém, určite by nás kontaktovali. Mm -hmm. Vy ste to zrejme komunikovali aj s premiérom Hegerom, tieto zistenia možno aj s ministrom Matovičom, ktorý má pod sebou celnú správu, finančnú správu. Navrhne Slovensko napríklad na Európskej rade alebo na stretnutiach ministrov hospodárstva, obrany nejaké zásadnejšie sprísnenie dohľadu nad exportom tovarov použiteľných ruskou armádou? No, zajtra máme bezpečnostnú radu, pravidelnú bezpečnostnú radu. Som trošku rozosmiala žiadosť Sasky na zvolenie mimoriadnej bezpečnostnej rady, lebo na zajtra bola plánovaná štandardná bezpečnostná rada a tento bod tam bude zaradený určite, rovnako ako migrácia. No a uh, určite budeme jednotlivé zložky tam informovať. Ja som sa na túto tému rozprával s premiérom, áno, s pánom ministrom financií ešte nie, ale zajtra bude určite na bezpečnostnej rade, čiže sa o tom budeme baviť aj tam. Uh, Viete, ja vám poviem úprimne, my môžeme dokonca aj iniciatívne požiadať, aby sa niektorý materiál zaradil. Uh, no ale aj teraz sa rokuje o ďalšom balíku sankcií voči Ruskej federácii. 9. 9. A keby sme aj to dali tam tak bol by som veľmi milo prekvapený, keby to prešlo. Uh, každý jeden materiál, ktorý sa tam na konci dá, prechádza schváľovaním všetkými členskými krajinami Európskej únie. Mm -hmm. A je to veľmi náročné rokovanie vždy, aby ten materiál sa tam dostal, lebo každý, každá firma v tom svoje spoločnosti, ktoré vyrábajú ten ktorý materiál. A teraz čisto teoreticky, že by sme dali uh, napríklad strieľam uh, motor tej rakúskej výroby, ktorý sa dostal do toho iránskeho mm -hmm. lietadla, uh, alebo teda drovnu. Keby sme požiadali ho dať na sankčný zoznam, tak to by som teda chcel vidieť, ako by na to reagovala napríklad Rakúska strana. Hej? No pokiaľ Čiže... viem, takéto motory by, by mali byť sankcionované. Ako videl som to v nejakom texte, nejakom americkom, že, že toto sú práve že motory, ktoré by mali byť na sankčnom zozname. Ja mám taký, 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 taký grafík, e, ktorý teda predpokladám, že zajtra aj, teda aj využijem v tom výbore, e, na ktorý pôjdem, kde by ste videli, že koľko krajín Európskej únie násobne, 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 násobne viac vyváža takýchto motorov do Iránu ako Slovenská republika. Čiže e, naozaj e, rozumiem tomu, čo hovoríte. V praxi si myslím, že to bude veľmi náročné, ale nehovorím, že sa o to nemôžem pokúsiť. Mm -hmm. Poďme ešte krátko k politike. E, ako sa vám vládne v menšinovej vláde? Ste spokojní, ako to pokračuje? <laughs> ako kedy a ako v čom. E, poviem vám to tak jednoducho. E, dnes mi prešli e, zákony, ktoré. Veľmi dôležité zákony prejdež do v Národnej rade. Všetky získali viac ako ústavnú väčšinu, jeden dokonca 110 hlasov. Čiže e, som vďačný, že aj Saska ich podporila. E, Nepozeral som presné hlasovanie, ale vychádzam z toho, že pri tom množstve ich podporila aj Saska. A e, zároveň e, ja som rád, keď sa dobré veci podporia bez ohľadu na to, kto ich dáva alebo nedáva. Na vláde sa rokuje oveľa jednoduchšie, poviem to úprimne, absolútne v klúde a bez problémov. Druhá vec je tá, že žijeme v ťažkej dobe a bol by som oveľa radšej, keby sme mali na Slovensku stabilnú vládu, ktorá naozaj by sa mohla oprieť do podporu v parlamente, a ktorá by, keby to bolo tých 95, čo bolo pôvodne tých hlasov, tak by to bolo úžasné ústavnou väčšinou. No ale žiaľ, nie sme v tej situácii a stále tvrdím ale, že v tomto čase ísť do predčasných volieb alebo do rozpočtového provizoria by, bola, by bol ohromný hazard so Slovenskou republikou a preto, keď nie je iná alternativa ako byť v menšinovej vláde, tak buďme v menšinovej vláde, ale samozrejme, osobne by som bol radšej, keby sme v nej neboli. Pokiaľ prejde rozpočet, už nebudú predčasné voľby podľa vás? No, ja si myslím, že pokiaľ prejde rozpočet, už nebudú predčasné voľby a keď neprejde rozpočet, či budú alebo nebudú predčasné voľby, tak to naozaj neviem. O, ale Veľmi úprimne, ako predstaviť si situáciu, že by neprešiel rozpočet a tým pádom všetky tie opatrenia, ktoré sú naviazané na štátny rozpočet, by neboli realizované, uh, tak to, to si nemyslím, že by bolo naozaj správne. Trošku ma mrzí, alebo dosť ma mrzí to, že my sme zachytili niekoľko požiadaviek od uh, Sasky, aby sa s nimi rokovalo o štátnom rozpočte, tak sme ich pozvali a oni povedali, že neprídu. No tak to som nepochopil asi vedia, prečo to spravili. Pozvali ich Marcel Klimek, ktorý by sa s nimi naozaj bavil veľmi vecne a konštruktívne. Mrzí ma to, lebo som myslel, že budú ochotní o tom sa baviť, ale len za svoj rezort môžem teraz v tomto momente povedať, že prvýkrát v histórii 2%. Naozaj prebieha reálna modernizácia, veľa vecí sa dáva do infraštruktúry, navyšuje sa počet vojakov, jednoducho všetko to, za čo napríklad taký Ďuro Krupa so 20 rokov bojoval, a teraz bude hlasovať proti takémuto rozpočtu. No ťažko si to viem aj pre neho predstaviť vnútri, ako, ako sa k tomu postaví a zároveň uh, si neviem predstaviť, že by ktorýkoľvek z vojakov potom za neho hlasoval, keď jednoducho v takýchto základných veciach bude proti. Čiže ja verím a dúfam, že sa nájde aspoň niekoľko poslancov, ktorí ten rozpočet schváli, alebo lebo reálne si myslím, že uh, ísť do rozpočtového provizoria teraz. To nie sú dobré roky, ktoré zažíval uh, Smer, či, či Hlas teraz, či čo to je za ostatné roky, že tam, kde mohli naozaj uh, mať vyrovnané rozpočty a dokonca prebytkové, tak, tak uh, boli v zlej, zlej situácii, uh, ekonomicky to ne, nezvládali a vtedy uh, si viem predstaviť, že by sa išlo do nejakého provizória. Ale teraz ísť do provizória, uh, to je absolútne nepredstaviteľné. A mali sme túto diskusiu, diskusiu aj napríklad vo výbore pre obranu a bezpečnosť, keď sa prerokoval rozpočet, a aj tie argumenty, ktoré som tam počúval od opozičných politikov, vlastne iba od pani Zemanovej, všetci ostatní to vôbec nekomentovali, boli absolútne postavené na vode. Oni majú zjavne napísané nejaké vety, ktoré majú opakovať v tom rozpočtu, ale keď som to rozmenil na drobné, tak som im preukázal, že to je absolútne nerealizovateľné a rozpočtové provizórium by znamenalo zásadný problém pre občanov Slovenskej republiky, ale že zásadný, naozaj. Boris Kolár na koaličnej rade predložil novelu trestného zákona, ktorú by vypracoval ministerstvo spravodlivosti. Má v nej ísť o drastické znižovanie sadzieb za ekonomické trestné činy, drastické zníženie sadzby za pranie špinavých peňazí, možnosť ukladať podmienky aj pri trestoch na 5-6 rokov, čo znamená, že za akékoľvek vlastne rozsiahle trestné ekonomické činy sa budú ukladať len podmienky a mala by sa tam tiež zaviesť možnosť vykúpenia sa z trestu pre bohatých páchateľov cez náhradný peňažný trest. A ešte sa tam napríklad skrácujú premlčacie lehoty a sú tam aj ďalšie úpravy. toto umožníte? Nie je to proti vašim základným zásadám trestať korupciu? Je. Je a neumožíme je a neumožníme. Už je toto, definitívne rozhodnuté, My za to, mm. toto hlasovať nebudeme. Tak či to prejde bez Olano, ja mm. hovorím za Olano. My za Môžete toto hlasovať... to vetovať? Áno, áno. Aj keď to myslím dáva Taraba, ak sa nemýlim. No, tak, o, čiže my, my tak. vieme vetovať vládne mm. veci. O, o, my za to hlasovať nebudeme. O, zachytil som aj vyjadrenie Veroniky Remišovej, myslím, že tá tiež nie. A teda mm. neviem, či má troch poslancov, či koľko. Čiže o, toto my nepodporíme. A, a, ja verím, že, že, to celkovo nebude podporené, lebo to je proti DNA hnutia Olano. Takto to môžem povedať a toto my určite nepodporíme. Mm -hmm. Olano dnes dalo v Národnej rade najavo, že nemá problém podporiť zníženie DPH na lyžiarske vleky, lanovky či akvaparky z 20 na 10 Ľudia vnímajú politiku cez symboly a toto vyzerá ako čistý papalašizmus v prospech majiteľa lyžarského strediska a toho času teda predsedu Národnej rady Borisa Kolára. Vy to v Olano, ktoré vyrastlo ako antikorupčné hnutie, tak necítite? Viete, to je... Ja ani to veľmi neviem odkomunikovať, lebo neviem, mm. ako, ako, prišlo k tejto konkrétnej dohode. To neviem, nebol som pri nej. Čo viem povedať je to, že sme boli zavalení doslova do písmena od mnohých organizácií v cestovnom ruchu, aby sme znižovali vlastne DPH, lebo oni nespadali do rôznych podpor, to schém rôznych podpor a požiadali nás aspoň o zniženie DPH. Na toto by vám asi lepšie opovedal, či už Igor, alebo a možno tak Boris. chodíte na tie koaličke, Boris Kola nie, vás nezavaloval? Práve, že ja na količke som sa rozhodol mm. v tom momente, že chodím len vtedy, keď tam sú body, na ktorých mi záleží. Čiže nechodím a neviem na základe toho odpovedať úprimne na túto vašu otázku, že ako to vlastne vzniklo, ale ja si myslím, že Boris Kola určite nie je samovrach. A on by s takouto vecou, podľa mňa ako ho poznám, sám neprišiel na kolečku, že počúvajte kvôli môjim vlekom. Skôr si myslím, že to je reakcia možno ministerstva dopravy. Kuhálo. No to je pravda, ale dopravy, ministerstva dopravy, mm. ktorý má aj cestovný ruch. A kde to je vlastne reakcia na to, že aj okolité krajiny znižovali DPH na tieto veci a že jednoducho potrebujeme dorovnať sa z hľadiska konkurencie Ale opakujem, túto ma prosím neberte, lebo nemám o to dostatočné množstvo informácií. Áno, aj ja som si prečítal, že takýto návrh je na stole. A treba sa pýtať tých, ktorí sú za to zodpovední. No, ja neviem. Neviem ani na základe, aký analýz to bolo urobené, ani nič. To by som si vymýšľal. Fakt. Hovorí minister obrany Jaroslav Nať. Ďakujem, že ste si na nás našli čas. Počúvali ste podcast Denika N v redakcii. Ďakujem veľmi pekne, pán kár, Prajem všetko dobre.